Ja som Leonard1887 a vítajte pri mojom prvom gameplayi na Minecraft a bude to automatická farma. Čiže môžeme sa vrhnúť na to. Čo budeme potrebovať? Samozrejme budeme potrebovať redstone repeater, redstone torch, píst, trávu, proste hociaký blok, páku, kamennú dosku a kybel s vodou. Čiže vrhneme sa na to. A určite ešte niečo budeme dodávať. Ja som si v prade robil takúto kocku a urobil som tu aj diuru. Tak. Toto diera musí byť 1, 2, 3 kocky široká. Inak vám to vôbec nepôjde. A jeden blok musí byť hore z tých troch. Na konci musí byť jeden blok hore. Inak vám to vôbec nepôjde. Sem dole podávame redstone torch. Musí byť tu. A keby náhodou bola napríklad tu, tak vám to vôbec nepôjde. Čiže ešte tu. Dobre. No a teraz už podávať tieto hore. Tak. Mohli ste si to nerobiť komplikované a urobiť toto. Proste by ste tam mali malé a by ste to proste len tam podávali pistóny a rovno onen. Dobre, toto máme a tu dole si dáme repeatere. Nejak nastavené, lebo by sa jedno z nich mohlo rýchlejšie dostať a to by urobil veľmi veľký zmatok. To vám radím, toto nerobte. Dobre, teraz, čiže tak rovno to poputuje. Tak. Hop, hop. Dobre. Ja myslím, že to budem musieť dať. Hop. Hopa. Ups. Že to budem musieť dať repeater. Áno. No, ja si to nechám zapnuté. Hopla. Ale nie všetky, iba 3. Čiže sem dám repeater. Už všetky? Dobre, všetky. Tak. Okolo to zarobím vodou. Aj tu. Tak. Toto môžete robiť hociakým blokom. Potom tu vzadu tak po 2 musí byť, aby tá voda nevytiekla stade. Ak to tu nebude, tak vám to nebude fungovať. Ešte tak a tak. Potom ešte tu okolo. Proste hociakým blokom, ja na to používam grass bloky. A toto tu je dôležité. Toto tu musíte mať zarobené. Inak vám hovorím, že tá voda vám to zbúra a môžete začať odnova. Mne sa to už párkrát stalo a nebolo to vôbec príjemné. A s kamarátom som len tak robil proste niečo s redstoneom. Sme tu potom podávali všelijaké hovadiny a sme pustili vodu. A presne toto sme robili. Ups. To nie ja. A
Ešte aj tu. Dobre. A kamarát sa skoro rozplakal, že že všetko, čo postavíme, sa zničí. Kedy tu chcete zrobiť poriadok obdvaja?